Našla som UFO. Tu normálne takto na lúke vystavené. A nie, nejde o žiadny hoax, naozaj je to UFO. A viem aj, ako sa sem dostalo. Zoznamte sa s DBSP-01, čo je skratka pre Dubravica Beekeepers Space Program 01, v preklade teda vesmírny program včelára z Dubravice 01. Z názvu hneď vieme dve veci, a to, že UFO sa nachádza v obci Dubravica neďaleko Banskej Bystrice a Zvolená a že má niečo spoločné so včelami. V skutočnosti ide o umeleckú inštaláciu, ktorej autorom je Otto Hudec. Ten o nej prezradil, že dielo znázorňuje vesmírny objekt, ale zároveň aj včelín, na ktorom akože odletel včelár, kozmonaut, ktorý chcel zachrániť svoje včely pred zmenami životného prostredia. No a je možné, že včelár na svojej výprave našiel zrkadlovú zem, mirror land, nepoznačenú škodlivou činnosťou človeka. Dielo tiež zdáva poctu včelárom. Niektorí si možno pamätáte rebrík do neba, ktorý tu stal do roku 2021, ten museli rozobrať a dnes tu namiesto neho stojí toto krásne UFO. Dubravica a jej okolie je totiž takým pomyselným maliarským plátnom umeleckej platformy Periférne centra. Podľa pána Hudeca sa teraz s UFOm nedá manipulovať, aj keď niekde na nete som videla fotky znútra. V budúcnosti by tam vraj ale mohli byť umiestnené včelie úle, alebo dnu vznikne priestor pre verejnosť. Tak čo na to hovoríte? Zostali ste unesení? Podľa mňa zaujímavý nápad aj s celkom lepšou myšlienkou. Pozrela by som sa aj dovnútra, že sa tam raz dostaneme. Moje meno je Denisa a som tá, čo chodí po Slovensku. Ak vás podobné videá zaujímajú, ťuknite follow.